Čistota domova je totižto pre nás všetkých dôležitá a s tým súvisí aj výber správneho vysavača. Na trhu je dnes naozaj široká škála modelov, ktoré sú určené pre rôzne potreby. S Katkou Ferancovou, špecialistkou z Planeo, sa teda porozprávame, aký vysavač si na čo vybrať, na čo je najvhodnejší v našich domácnostiach. Pekné dobré ráno. Dobré ráno, Katka. Rovno otázka, ktoré typy vysavačov sú asi najpopulárnejšie v tejto dobe? A v dnešnej dobe určite medzi najpopulárnejšie sa radí práve tyčový vysavač, a to z toho dôvodu, že je ľahký, je kompaktný, je určené na každodenné vysávanie, ľahké vysávanie, zvládnu ho používať tým, že je ľahký aj deti alebo starší ľudia. Niektoré typy týchto vysávačov majú na svojej hlavici LED osvetlenie, čiže ľahko sa s nimi čistí domácnosť aj v priestoroch, ktoré sú tmavšie, rôzne kúty, rohy, priestory pod nábytkom. A tento vysávač má batériu, čiže nemusíte so sebou prenášať sieťový kábel, nemusíte ho zapájať vlastne v každej miestnosti. Tá batéria má dlhú výdrž, takže zvládne povysávať aj byty, ktoré sú rozmerovo väčšie, alebo domy. Veľmi obľúbené sú aj robotické vysávače. Aké sú napríklad ich výhody? Ich výhody robotických vysávačov, ako už z názvu vyplýva, že robotický, takže on v podstate povysáva domácnosť sám, bez akéhokoľvek vášho pričinenia, stačí ho len zapnúť. Takisto tento vysávač je pohodlný, lebo vám vysáva v domácnosť, keď nie ste napríklad doma. To znamená, že sú modely, ktoré majú napríklad smart prepojenie, máte v telefóne aplikáciu, zapnete si ho napríklad z práce a keď prídete domov, už ani neviete, máte povysávané. Niektoré modely majú mop, takže vám dokážu domácnosť aj pozmývať. Dostane sa pod nábytok alebo pod postele, kde sa najviac zhromažďuje prach, len musíte dať pozor pri výbere, aby ten vysávač mal taký rozmer, aby sa vám pod ten nábytok mestil. Dobrá pripomienka, treba myslieť na niektoré veci dopredu a na toto určite. My sme ale taký národ, že dosť konzervatívny stále a máme radi aj tú klasiku. Tak čo tie klasické, že vreckové, bezvreckové vysávače je? Toto ešte stále in? Určite áno, a tešia sa veľkej obľúbe a tam tiež v podstate máme na výber, ako ste povedali, buď vreckové alebo bezvreckové. Tie vreckové sú hygienickejšie, lebo vrecko, keď naplníte, vyhodíte, môže byť vrecko papierové alebo antibakteriálne, a tie bezvreckové zase sú šetrnejšie k životnému prostrediu, pretože tú nádobu len vysypáte po naplnení, nemusíte ju vyhadzovať, majú väčšiu filtráciu a sú vhodné hlavne pre alergikov. Tu sa rozprávame asi o takých rozmernejších vysávačoch. Keď sa mi ale niečo vytrusí len na gauč, tak by som chcela mať taký ten ručný vysávač. Je dobré, ak ho máme stále, alebo kedy je dobré mať v domácnosti ten ručný vysávač? Je dobré ho mať v každej domácnosti, pretože s ním ľahko povysávate napríklad omrvinky z kuchynskej linky, z malých priestorov, ako ste povedali, pohovky, stoličky, nejaké rohy, schodištia, po deťoch niečo sa rozsype, tak v podstate môžete rýchlo povysávať. Pokiaľ má ten vysávač batériu s lepším výkonom, môžete povysávať auto. Katka, vy ste nám už povedali jeden naozaj praktický tip pri výbere vysávača. V prípade robotického treba myslieť na tú výšku napríklad. A aké sú ďalšie typy, ktoré odporúčate, aby ľudia na ne mysleli pri výbere vysávačov? Pri výbere vysávača je dôležité napríklad myslieť na domácich miláčikov. Videli sme tu zvieratka, takže pokiaľ máte zvieratko so srsťou, tak keď vyberáte vysávač, vyberte taký, ktorý má hubicu na vysávanie srsti. Tá dokáže kvalitne povysávať vlastne buď pohovky, sedačky, koberce, pretože tú srsť vlastne ona ako keby s tými chlpkami, ktoré má, vytiahne. A taktiež majú UVC osvetlenie, ktoré vlastne dezinfikuje každý tento povrch, ktorý vysávate. Ja som teda ešte zachytila informáciu o vysávači na okná. Je toto nejaký trend? Ako to funguje? Čo to je za pomocníka? Vysávač na okná bude štandardný robotický, čiže on vám aj poumýva, aj povysáva, má prísavky, len ho prisajete na okno a diaľkovým ovládaním ovládate. Vhodnejšie je pre väčšie sklenené plochy, alebo sú potom malé vysávače na okná. Tam musíte okno zmyť, ale vysávačom vlastne poumývate ako keby to okno, ono má stierku, takže nezostáva vám mokrá plocha pod oknom, nemusíte nič utierať, pretože má zbernú nádobu a tá voda sa zbiera a iba ju vylejete. Katka, ďakujeme za informácie. Tak už budeme mať čisto, žiadne výhovorky už teraz nemôžeme mať. No a teraz